Každý rok rovnaké, pritom vždy inak magické. Je toto jarné prebúdzanie sa prírody. Dúfame, že teda prebralo aj vás a najmä, že vo vás vzbudilo túžbu spoznávať zaujímavé miesta vo vašom okolí. V tom prípade ste tu správne. Vítajte pri Televíkende. Mesto Krupina niektorí zvyknú označovať aj ako Somárovce. Toto pomenovanie pritom nič nemá spoločné s prípadným nízkym IQ, ale skôr naopak s úctyhodnou históriou mesta Krupina. Veľmi radi vás o tom presvedčíme v dnešnom Televíkende. A hneď na úvod zavítame na kopec, ktorý už dobre dávno prišiel o svoj vrchol. Poznáte ho? Pekné televíkendové chvíle. Horský hotel Poľana sa stal našim východiskovým bodom na dnešnú slnkom zaliatú jarnú turistiku. Na Poľanu vraj vysokú a divú ešte stále? No samozrejme, je vysoká, aj divá, aj ruční chlapi sa tu rodia. No dobré, a my sa nachádzame teda už samozrejme priamo na masíve Poľany. Áno, sme vlastne, blížime sa k vrcholu Poľany. Momentálne sme vošli do Národnej prírodnej rezervácie Zadná Poľana. Nachádzam sa v lokalite Žliepky a potom neskôr vstúpime do lesa, ktorý je vlastne typický pre Poľanu, pretože vlastne 85% celého územia tvoria práve lesné ekosystémy, lesné spoločenstva. Poľana v zmysle zákona o ochrane prírody a krajiny je od roku 1981 vyhlásená za chránenú krajinnú oblasť. Okrem toho sa tu nachádzajú aj medzinárodne významné územia európskeho významu, územia Natura 2000, a či už ako územie európskeho významu alebo chránené vtáčie územie. Ale Poľana má jedno špecifikum, je zároveň aj biosférickou rezerváciou, to je vlastne medzinárodne významné územie, ktoré je vyhlásené práve preto, že tu dochádza k určitej harmonizácii medzi prírodou a človekom. Človek tu zohráva veľmi dôležitú úlohu a naozaj tu žijú veľmi pracovití, svedomití a dobrí ľudia, vďaka ktorým sa darí udržiavať určité lokality. My sme mali návštevu priamo z UNESCO, kedy prišiel riaditeľ divízie vedeckých vied a vyzval nás, aby sme biosférickú rezerváciu Poľana odprezentovali na budúci rok na Svetovom kongrese biosférických rezervácií v Lime v Peru. A čo je pre mňa takým záväzkom, že by som bola strašne rada, keby ľudia, ktorí tu žijú a pracujú, mohli to, na čo sú právom hrdí, odprezentovať sami. Takto sa tešíme spoločne s vami. Aj z toho hľadiska spomínaných stromov ste unikátom v rámci celého Slovenska, pokiaľ ide o prales. Sú to vlastne smrečiny pôvodné na vulkanitoch v najvyšších polohách, takže majú svoje špecifika. No a lesy tu naozaj dominujú. Sú to prevažne jedlovo-bukové a bukové lesy, ktoré vlastne na vhodných humozných a endozemných pôdach dosahujú veľmi slušné rastové dimenzie. Nie len jedla buk, ale aj javor alebo brest. A my dnes máme ešte veľké plány pred sebou. Ako ste spomenuli, priamo na vrchol Poľany nepôjdeme, pretože skončíme v sedle Priehybina, ale potom máme ešte jeden menší plán. Áno, pôjdeme na vodopad Bystrého potoka, ktorý tu teda dosť dominuje. Je to jeden z divov Poľany a je naozaj, bola by obrovská škoda, keby sme ho vynechali. Ale späť k samotnej Poľane. Paradoxne jej vrchol už nie je, pretože zo sopky zostal už iba kráter. Na jeho obvode ale dominujú dva vrcholy. Predná Poľana, tá je nižšia a oblejšia, a Zadná Poľana s výškou 1458 metrov nad morom. Od horského hotela Poľana sa na ňu dostanete po červenej značke. Pokračujeme po nej aj my, aj keď len do spomínaného sedla Priehybina. Sme vlastne na hrane sopky bývalej, ktorá teda jej sopečná činnosť doznela pred nejakými 12 miliónmi rokov. A my sa teda pozeráme smerom donútra do kaldery alebo do sopečného krátera, ktorý teda tu vznikol. A pri troche fantázie si vieme predstaviť, že ten sopečný kužel, ktorý vlastne vznikol poslednou vulkanickou činnosťou, ktorá bola pred tými 12 miliónmi rokov, ten vlastne sopečný kužel mal výšku 2500 metrov. A postupne ten sopečný komín, ktorý bol tvorený takými horninami, ktoré boli sypkejšie, tak vlastne poklesol. A dnes je vlastne súčasná podoba toho krátera taká, že obvod má 20 kilometrov, priemer sever je 6 kilometrov. A má taký špecifický tvar, hruškovitý, ktorý vidieť až teda z vesmíru. Tým tvarom špecifickým je tu špecifická aj sieť vodných tokov. To znamená, že vlastne po obvode je
odstredivá sieť tokov a naopak vlastne vnútri kaldery je dostredivá, kde vlastne tá hučava potom tým pádom mala obrovskú silu a dokázala vlastne prerezať nejakým spôsobom ten kráter a dala jej konečnú podobu. Je tu niekoľko výhľadov, odtiaľ je možné vidieť, najbližšie je to Čierny Grúň, ale potom samozrejme veľmi odporúčam, najvyšší vrchol sa nedá obísť. Tam na najvyššom vrchole nie je možné vidieť do kaldery, tam je skôr na Hriňovské lazy, ale potom tu máme dva krásne výhľady, Katrušku a Zbojnícky tanec. Hriňovské lazy, to je ďalší krásny fenomén tejto lokality. Čím je to? Sú to naozaj úžasné mozaiky oráčin, ktoré sú vlastne predelené lúkmi, pasienkami, medzami. Špecifické sú v tom, že neprešla tu kolektivizácia. To znamená, že vlastne zostali tu také laznícke osídlenia, ktoré sú naozaj pre Slovensko fenoménom, aj vďaka tomu, že sú ešte stále aktívne. Aj keď teda musím povedať, že by sa nám teda veľmi zišla podpora aj zo strany štátu, aj možno z iných strán, aby sa teda tie laznícke osídlenia zachovali, pretože si myslím, že majú opodstatnenie nielen tými mozolami, ktoré tu ľudia zanechávajú, ale oni vlastne dotvárajú tú krajinu. Tie Hriňovské lazy sú naozaj ukážkou takou, že nám, myslím si, že aj svet môže zavidieť, že také niečo máme. Tým, že slávime aj 25. výročie biosférskej rezervácie tento rok, ale nielen preto, ale preto, že je pre nás veľmi dôležité spolupráca s verejnosťou, spolupráca so všetkými, ktoré tu existujú, lebo si myslím, že jednak si zaslúžia prezentovať svoju prácu, ale na druhej strane Polana naozaj napriek tomu, že je intimná, taká trošku iná, že je taká tichšia, že myslím si, že si tu ľudia naozaj oddychnú, tak plánujeme niekoľko aktivít, ktoré teda tu naozaj robia mestá, rôzne kluby, občianske združenia a tak ďalej. Takže veľmi radi privítame všetkých, ktorí sem prídu, lebo tu budú také nové, inovatívne veci, ako napríklad nočný pochod Polanov, alebo sprievodcovská činnosť za orchidajmi. Možno uskutočníme aj vstup do stredu zeme, aby teda nejak tú sopku sme trošku spropagovali, zviditeľnili. Ja osobne si myslím, že naozaj Polana je symbol Slovenska. Určite by ho mal vidieť každý Slovák, ju mal navštíviť, lebo dokáže odovzdať kus energie. To už znelo ako bodka našej reportáže, ale ešte nás čaká vodopád, tak si ho veľmi radi pozrieme. Tak. Tento vertikálny stupeň v riečnom korite, cez ktorý prepadá vodný tok, teda tento vodopád, sa oficiálne nazýva vodopád Bystrého potoka. Hovorovo aj vodopád Bystré, alebo nárečovo Bystruo. Musíme sa vrátiť k horskému hotelu, aby sme sa dostali na zelenú značku, po ktorej sa k nemu schádza o 265 výškových metrov. A najmä tie záverečné metre nášho poklesu sme si rozhodne užili. Ak by ste ale mali problém so schádzaním po rebríkoch, môžete ísť opačne ako my, teda proti toku Bystrého potoka, priamo z Hriňovej. Parádne zostupové dobrodružstvo ste nám okrem iného pripravili, ale rozhodne to môžem povedať, že stálo za to, pretože vodopád je úžasný. A je to aj špecifikum celej Poľany. Áno, patrí k dominantám, je to jedno z najnavštevovajších území chránenej krajinnej oblasti Poľana. A v minulom roku, vlastne keď prebehlo hlasovanie o 7 divov Polany, bol prvý. Skvelé. Akú má výšku? A tak momentálne my sa nachádzame vo výške, nadmorskej výške okolo 900 metrov a jeho výška je zhruba viac ako 20 metrov. Patrí vlastne k najväčším vodopádom na vulkanitoch v západných Karpatoch. To znamená, že aj jeho vznik sám o sebe musí byť určite veľmi zaujímavý. Áno, je, pretože málo kto možno vie pri tom, že teda Polana je sopečné pohorie. Posledná erupcia bol vulkán, ktorý mal výšku 2500 metrov, čiže prešvihol nám aj Gerlach. A vlastne teraz sa pozrieme na zvyšok lavového prúdu. A vodopád Bystrého potoka, vlastne, ktorý je za nami, vznikol na hrane lavového prúdu, kde vlastne došlo k tomu poklesu podložia a poklesu lavového prúdu a vlastne tá stena, ktorá sa tu vytvorila, ktorá je vidieť pekne za nami,
nad ňou vlastne prepadá Bystrý potok. Teraz, keď začnú dažde, tak bude mať naozaj väčšiu výdatnosť, bude taký mohutnejší, bude vidieť dúh a takže predpokladám, že turistov bude viacej lákať, aj bude taký fotogenickejší pre turistov. Ja vravím, pre ich komfort sme vlastne minulom roku zrekonštruovali aj schodisko, ktoré vidieť tu vlastne vedľa nás, aby mali pohodlnejší či zostup alebo výstup na dominantu Polany. Sme si vyššie, že vodopád Bystrého potoka vlastne sa vytvoril na hrane lávového prúdu. A tu teraz sa skúsme dostať tak 12 miliónov rokov dozadu a predstaviť si, že je tu obrovský lávový prúd a ten stvrdol počase, zachoval sa tu a tým vplyvom, že pod nami sa nachádza také nie kompaktné alebo nie veľmi pevné sopečné podložie, tak vplyvom toho, že začali po sopečnej činnosti začalo zemetrasenie, tak sa vlastne ten lávový prúd rozblokoval, rozlámal a tu vlastne vidíme z výšky. Stred toho lávového prúdu je akurát tu teraz na mieste, kde stojím a po pravej a po ľavej strane sú jeho hrany. Čiže vidieť tú obrovskú veľkú mohutnosť toho lávového prúdu tak, ako to dnes môžeme vidieť v aktívnych sopkách po svete. Vstúpame po schodíkoch na Vartovku a zainteresovaní určite vedia, že sa budeme z vrchu z vtáčej perspektívy pozerať na Krupinu. Toto mesto nás zaujalo najmä svojou históriou z tých najstarších čias. Čím je teda výnimočné spomedzi celého Slovenska? No, keď sa pozrieme z takejto vtáčej perspektívy, tak mesto Krupina je zaujímavé predovšetkým tým, že leží v lone prírody s nádhernými lázmi, ale to nie je jediná zaujímavá vec, ktorú by sme si mohli všimnúť na meste Krupina, ale keď poviem, že mesto Krupina patrí medzi najstaršie mesta na Slovensku, povedzme aj v strednej Európe, porovnateľne povedzme s Berlínom, Bruselom a keď sa vrátim do strednej Európy, tak aj s Krakovom alebo s Novým mestom Viedenským alebo aj s Budín bývalým našim hlavným mestom, tak to je na začiatok dosť. Mesto Krupina má jedny z najstarších výsad. Vieme, že boli udelené ešte pred tatarským vpádom, pravdepodobne v roku 1238. A to je rok, ktorý zaznieje, povedzme, pri našom najstaršom meste, ako je mesto Trnava, ktoré bolo privilegované práve v tomto roku. Najvýznamnejšou historickou pamiatkou, jednou z najväčších, je rímskokatolický kostol Narodenia Panny Márie z prelomu 12. respektíve zo začiatku 13. storočia. No a samozrejme, keď opomeniem ešte ďalšie kultúrne pamiatky, najmä starobylá krupinská Vartovka. Krupina je známa nielen svojimi výsadami, takzvaným krupinským prísnym právom, ale je známa aj svojou slávnou protitureckou históriou. No a tu sa už dostávame do časov, kedy bolo potrebné proti nájazdom Turkom vybudovať takéto strážne veže. A práve v okolo roku 1564 bola vybudovaná strážna veža Vartovka. A úžasné na nej je najmä to, že nielen že stojí, ale dokonca je prístupná aj pre turistov, veľmi dobre značená, napríklad aj z mesta. Čo všetko uvidíme okolo seba? No, samozrejme, mesto Krupina s kostolom, keď sa pozrieme ďalej na vrch Sitno, jeden z najvyšších vrchov, alebo najvyšší vrch historického regiónu Hont, okolité Lázy, Javorie, alebo ešte ďalej historický Bzovík, s ktorým Krupina mala stále nejaké spory, ale je to najstarší doložený kláštor na strednom Slovensku, alebo jeden z najstarších. A ceníme si najmä aj to, že keby sme tu náhodou na budúce neboli s vami, môžeme sa to všetko dozvedieť aj z týchto informačných, pekných popisových panelov.
Krupínska Vartovka je vzácna nielen kvôli vyhliadkam, ale aj preto, že sa zachovala do dnešných čias. Podobné strážne veže kedysi stáli aj na Sitne, pri hrade Čabrať, pri Banskej Štiavnici alebo Zvolene, ale už dávno sú minulosťou. Za ďalšou atrakciou Krupiny musíme precestovať na druhý koniec mesta. Turistická značka vedie z centra, ale môžeme si pomôcť aj motorizovaným presunom k vodnej nádrži Krupina. Odtiaľ je to už iba hodinu a štvrť k nášmu ďalšiemu cieľu. Presvedčili ste ma o tom, že Krupina je naozaj úžasné historické kráľovské mesto, ale prečo sme zrazu v prírode? Tu máme tiež čo zaujímavé pozerať. No, ako som vám spomínal, Krupina je nie len sama o sebe historickým významným mestom, ale aj leží v lone prírody. No a preto sme práve tu. Nie náhodou. Toto je jedna z takých lokalít, ktoré dostala nemecký názov práve od nemeckých kolonistov. A keď sme už teda pri tom samotnom názve Štanga Riegel, Stein, to je také známe, že čo by to mohlo znamenať, to je kameň a Riegel to je nejaká prekážka, trám, stena a tak ďalej. Ale Andrej Kmeď, keďže to chcel trošku viac priblížiť slovenskému obyvateľstvu vo svojom tovaristve v prvom vydaní alebo v prvom zväzku to nazval ako Krupinské Bralce, lebo, a to je ten fakt, ktorý nám nikto našťastie nezoberie, ležia v katastri mesta Krupina. Tá geologická činnosť milióny rokov dozadu vlastne lávový prúd, ktorý vystrelil spod sopky sa na vzduchu vlastne stuhol a rozpadol do takýchto krásnych päťbokých útvarov. Je to andezit, je to vyvretá hornina. Ale je to vraj miesto, ktoré priťahuje nielen geológov a nadšencov tejto vednej disciplíny, ale dokonca aj záhadológov. Vďaka čomu? Na týchto jednotlivých kopcoch sa stretávali rôzni duchovia. Dokonca sa hovorí, že na krížnych cestách, a to je trošku s Krupinou aj spojené, že rôzne strigy sa tu stretávali. A to boli vlastne kopce také trošku magické, ktoré priťahovali v minulosti ľudia. Samozrejme, čokoľvek sa tu dialo, či už to boli rôzne blesky alebo také záhady sa tu udiali, ktoré sú ľudia nevedeli vysvetliť, tak si ich vysvetľovali aj takýmto spôsobom. To je jeden príbeh, ktorý sa povedzme viaže na toto miesto a ďalší je spojený s jedným konkrétnym pilierom a sú na ňom také rôzne znaky nejaké. Hovorí sa, že to je nejaké písmo, niektorí tvrdia, že to je nejaký slovanský variant keltského písma, čo je samozrejme trošku mimo nejakej oficiálnej historiografie, ale tiež je to také tajomné, prečo práve tu je ten nápis. Sme sa stretli aj s tým, že niekto vylúštil tento nápis, čo je pre nás trošku také bizarné, ale že vraj tu má byť nejaký dom nejakého Astajba. Astajbov dom, tu o Havubo. Takže čo to môže znamenať? Tí, ktorí sú znalci nejakých takýchto zvláštnych rečí, alebo teda zvláštnych jazykov, alebo aj písem, môžem vlastne povedať to isté, čo pred viac ako 100 rokmi napísal Andrej Kmeď. Hádajte. Lúštite, tí, ktorí sa vyznáte. Tak si to pôjdeme pozrieť aj my, ale v prvom rade musíme obísť toto miesto, kde nejaká striga nechala svoju parochňu. No a tu, presne na týchto miestach, na tejto strednej skale, aj tu je nápis, aha, aj potom tu. Alebo teda tie stopy prírody. Niektorí tvrdia, že je to nápis a niektorí tvrdia, že to je len stopa nejakej eróznej činnosti. V každom prípade je to prírodne magické oddychové miesto. Za duchovným životom v Krupine sa ale presunieme ešte ďalej. Hlásime opäť návrat do civilizácie a príchod priamo do centra mesta. Do pôvodne románskeho, takže úctyhodne starého, kostola narodenia Panny Márie, ktorý nám náš sprievodca spomínal ešte na Vartovke.
naši predkovia, keď sem prišli a postavili si povedzme nejaké provizorné domy a tak ďalej. Prvá vec, na ktorú mysleli, ktorá bola jedna z tých najdôležitejších, kde sa budeme spoločne schádzať na omše, kde bude ten duchovný život prebiehať, a postavili jednu z najväčších a najkrajších stavieb v meste, a to bol dnešný kostol Narodenia Panny Márie. Odkedy tu stojí, presný dátum postavenia kostola nepoznáme. Začali ho stavať niekedy začiatkom 13. storočia. Krupínsky kostol je najväčšou románskou farskou bazilikou na území Slovenska. V 15. storočí prešiel regotizáciou, no a potom v čase renesancie prešiel takisto úpravou, ale v roku 1676 kostol vyhorel, potom ho neskôr katolícky farár Pavol Olas začal rekonštruovať s prispením rôznych donátorov. Kostol je využívaný katolíkmi až do súčasnosti, pretože bolo aj historické obdobie, keď kostol bol v rukách mešťanov, ktorí boli evanjelici. Toto je oltár priamo z miesta, skadiaľ aj Michelangelo bral svoj materiál na svoje sochy, je to z Carrary. No a v presbytériu určite každého záujmu vitráže. Prioritne je tam teda vitráž Narodenia Panny Márie, potom to je svätý Štefan a svätý Imrich Kráľovič. No a potom sú tam obľúbené ďalšie uhorské svetice, to je svätá Alžbeta a potom je tam svätá Margita Uhorská. Na južnej fasáde je motív svätých Cyrila a Metoda. V interiéri máme ďalší oltár a to sú sochy. Tie sú vlastne v arche, tej hlavnej skrini. To sú sochy Blahoslavenej Panny Márie s Ježišom v náručí. Tá je taká najdominantnejšia socha. Ďalej je tam svätá Katarína a potom je tam motív 12 apoštolov. Chcel by som sa sústrediť na charakteristickom prvku románskej architektúry, a to je románsky oblúk. Obdĺžnik má samozrejme 4 strany, to nám symbolizuje ohraničenosť sveta symbolom božstva, Boha, Božej dokonalosti, aj krásy môžeme v určitom zmysle povedať, je samozrejme geometrický tvar kruhu, ktorý je vpísaný do toho štvorca, zasahuje do neho. To znamená, že Pán Boh neničí prirodzenosť ľudskú, ale ju vyzdvihuje a očistuje od toho, čo ju ťahá, povedzme, k zemi. Tá viditeľná polovica kruhu, ktorú vidíme na románskom oblúku, nám symbolizuje aj víťazstvo Kristovo. Kristus víťazil svojím zmŕtvychvstaním nad smrťou a tento románsky oblúk to vystihuje. No a na záver, keď chceme detailnejšie spoznať históriu Krupiny, vymysleli ste práve toto miesto a myslím, že veľmi dobre. Kde ste ma to vzali? No, vzal som vás do jedinej takej kultúrno-historickej inštitúcie v meste Krupina, to je Múzeum Andreja Sládkoviča v Krupine. Časť je rozdelená na literárno-historickú časť, to je Andrej Sládkovič a ďalšie osobnosti s ním, alebo na obdobie 19. storočie s ním spojené. No a samozrejme ďalšia časť je Elena Maroty Šoltesová, Jozef Cigr Hronský. To vlastne naplňa tú literárno-historickú časť, ale gro Krupinského múzea vlastne
história mesta Krupiny a šťastí, čo sa týka archeológie, aj regiónu Hont. Máme tu napríklad popolnice z Krupiny z doby bronzovej, to sú také nádoby, do ktorých ukladali kosti našich predkov, ale aj napríklad sedielko na somárika, pretože možno, že diváci vedia, Krupina má aj také ľudové pomenovanie Somárovce. Pravdepodobne naši dobroprajení susedia nám to dali trošku handlivo, ale my to historici vieme vysvetliť aj oveľa prajnejšie, a to z toho titulu, že Krupina mala jedno z najväčších množstiev jarmokov v rámci vôbec stredovekého Uhorska. No a na tých jarmokoch Krupinčania samozrejme vozili svoj tovar na somáriko. A príliš veľa somárikov pravdepodobne spôsobilo to, že nás nazvali Somárovce. V neposlednom rade musím spomenúť Rudolfa Gešvinda, ktorý tu pôsobil od 70. rokov 19. storočia ako lesmajster mesta Krupina, ale celosvetovo známym sa stal najmä svojou záľubou v šľachtení ruží. Možno tento človek je jeden z mála, ktorý vyšľachtil asi najviac ruží na svete, aj také unikátne ruže, či už sú to boli mrazovzdorné ruže, Nordland Rosen, alebo to boli rôzne čajohybrity, kríkové ruže, popínavé ruže. Takže Krupina je určite známa vo svete aj vďaka tejto osobnosti. Ako ste teda počuli, aj Krupina má právo niesť označenie mesto ruží, aj napriek tomu, že tento prívlastok už dávnejšie používa Hlohovec. Nie síce priamo tam, ale tiež na západ budú smerovať naše kroky v budúcom televíkende. Na jedinečné miesto, kde sa budeme spoločne dokonca brodiť a nachádzať pritom jeden unikát za druhým. O týždeň je tu naša sesterská relácia Extrémne v horách, ale už teraz sa tešíme na naše najbližšie vydanie počas prvého májového víkendu. Dovtedy pekné dni.